Teraz mi daj. Kto tu ide, tam je vadný. No, a teraz mi daj a zjedni. Nie, ty, božko. Áno! Pekne! No! Ale... Pekne, pekne! Poďme Slovan! Jurko, do toho! Pokaj, jak sa hraje preslovka! To už aj koniec. Bravo! Ty zabil! Žiku, zatrovači! A to čia hokejka? Ale tu môžeme kúkať. Tu máš telku, hej. Tvoja dobrá. Zničené, ale to... Už vidím, Roland, už nemusím. Vyzerá to tak, jak divne. Neviem. 5 korun Je naši deň. Čo to bude? Na jojke, či čo bude to? Ale mal by treba Aj vo večerných správach. Ležím s charakterom online. Rozjebaný je. Majú, tam už je to začať. Už ide Branka. Pekne. Dobre. Kto je pre? Aj. Ten je junior. Balón spát! Ó, to vyzerá jak... To sa mi dá ešte lepšie. Ja sa ti pracujú gule! Sa ešte lepšie rozsvíti. Až sa mi nepáči. Ja príjem po druhý deň, neviem im šatniť teraz. Ja tu nebudem to skladať. Ja to budem za drahé peniazy. Za drahé peniazy si to dal? V Taliansku za jeden šaterík 2,50 som dal a tu za kolečko 2 eura. Aj tu som. Dobra. To ešte môj nahraj. A tu vyjebu, no neviem to. Mám lepšie kondičku. To tu po mne. Stačí, že by dali tretí, ale to budú 2 góly, to už bude dosť natesno. Nie som za tretí teraz. Nie som za tretí. Ty vole, ešte že tak. Nie. Vyhoď. Vyhoď von. Pápek, nie som prvý rád, bo čo vidím druhé. Ale košku kúkni. To je ja jedná. Stali hráči to. Žikus! Minúta ani. Dajú tretieho už. Na to je minulý vefa. Ja už hovorím, to tu detku kúše. A rukavice nikde. Nie, to bolo stresované, rozumiem. To bolo tanec, neviem. Pokiaľ sa páči, čo mám. Teraz 32 do stadiona On je modelka či kytička? Surbi ho. Ťa videl, nie? 11. Alebo tak. Počkaj, keď to vás otočí, radšej za spolu. Jednu tretinu hrajú. No?
tam bude stále hrať. Čas 33:30. Vypúčený. Dielnice číslo 12. Cingura Peter. Menší trest sekanie. Bačka tu štyrka čaká na sebe. To ti zabali dneska vyhrajú. Odkedy je 3-1? Ja neviem, čo si za koho pozeráš. Je to možné toto? To je to normálne. Stačí lehnúť. Ty si normálny? Obaja idú. Ešte, že tak. Tylko, że chłopec ten zapasniczko to jakoś nie wyszło. To jest rozpisko. Ja, prestaň. To musím zrobiť. Ja mám nevojte ma predával. To bude spať. Som odkryla tú guličku. Som má takú guličku. Čas 34:18. Vylúčený hráč Dielnice, hráč s číslom 9. Laskov Lukáš. Menší trest. Paul Lasko. V tomto čase vylúčený hráč Savinová, hráč s číslom. Teraz to dobre vyzerá, ale keď pozerám na nete, no tak ako to Zranený hre. Slabý net máš. počítaš. Hej, to je prilohel, som vieš, akému tam dá. No daj, to som dvaja vojny tu tam. Tak je dobro. Už mu mal dať tam. Poď tam. Vyhoď. No, to von je. Dobre. Dobre. Komina dobre, tvoj nové ľudí. Domičania Filipovský hráčov. A jeden tu pri našej zreli. A prvý hneď to vyrazil trošku. Ale aj z rohu tu dostal taký. A ja druhý. To všetko nehodí pochytať. Nie, ale to tak nebolo. Také... Taký chyba, to čo to je. Chyba na chybu. Tak chod ty. O, ticho sa dá. Vypíte? No! Vypíte! Vypíte. No vypíte baterky a vypíte, čo chceš.
Hop na hokeji wchodzi nogą. Słucham? O, Głośniej? no, powiem, to nie wiem co. Czaj olejkia. Precio. Nahrávoj! To je nahrávka! Ale To już ambit. Ej, że to nie jest milionowe auto, to moje bachny to było milionowe. Gdzie się ty? Dobry, jak powiem na tym sobie na masę zasolimy do kołciaka, ma później. Stój tam. Nie było sam ten bramkarzem stał, się młody się pytał. Ej? No ja za chwilą sama. A to už je tretie, vidíš? Áno, Peter vedel zapáčať, no ja neviem tak. Mladší žiaky to nadajú hrať a potom takto to vyzerá. Utresné mi dole. Taký rozhodný, keď budú u nás tak nemôže pískať, bo u nás nepískať. Budú diváci až na ľadu. Však on je už prezlečený. Cvej. Všetko na tvoje pozorné. No poď. Už si dostal do konca, hej? Nie, bo ja som to také hlasy počula, že... Neverím si. Človeka mi popal do hokejky. No to je tam sám. Babu Vistro! No, Oh! pekne. Hej, hej, hej! Minúta. Zabij! Poďme, Milúči. A bod! Do końca udaj! Udiš! Nowi! Jasno, obidvoch. Oj! Gdzie jest onem Harry? Jak nazwu? Nie nazwu. Gdzie nazwu dała? Co tam nazwu dała? Znowu złaty. Jebać Aj náš dostal. Ale nie hostia, hej! Rozhodca! Zlé tresty sú napísané. Gdzie nazwu? Nie dała nazwu. Nie nazwu. Nie mu złaty. Dobre, dobre! A z jednej wyjście! Otec, jak to bol, ktorý... Ale to slow. Trzeba Lepší možno. Ale nebudú mila chváty, fest? To už nebudú dělat. Neverím. Ani, dobré bola. No, poď! Vás tam, hej! Neviem, či bola žltká, alebo vonkajšia žltká. Daj mu je tam, ja už ho vidím normálne, ja už ho vidím. Dajte ho do dnu! Ja už ho vidím. Daj ho dnu. Dobre. Hej, Milúči! Sila vyťaň! Poď, poď! Sila, to je... Poď, jeden! Ty debil! Neskutočný dačo. No, a znak
ide. Stávaj, Simula! Nepíska nič, debil. Toto je rozhodca? Kokot jeden. Papiere mu zober, Mongolovi. Zjedol by si tak, čo Čistý teplé. faul, ty debil. Jedno ste mu dali! Oni iba sekajú, oni nevedia hrať hokej, oni iba sekajú. Toto je hokej. Teraz bude tam nejaký priebeh. Sama dotknij sa. Dotknij sa. Ale vážne, ukludni sa, dobre. Vážne si ukludni. Prídem. Kedykoľvek. Počúvaj ma, nie. Drž piču, bo ti zlejeme, ti hovorím, vážne. Kokotko. No čakaj. Takých genov, jak ty ešte nosím, na kokote. A čo? Však uvidíš. Ty chuju, ty nezle, s kým rozprávaš, ty. Mňa to nezajíma. Vytoč medzi nami. Kameru, ty idiot. Uvidíme, koľko dáte prijete. Tu frajer. Uvidíme. Budem čakať. Líkársky hokej, kade vyhráci, kade do piči. Vrať! Kráv na hrisku, ja môžem dávať hrať. Vrať papiere, ty debil! Kde ti dali na RD papiere, ty somár? Ty sa dá ruky mne, či sa ľad. Ty si riadny mongol, hej! Toto je debil. A ten nevie ani pískať. Ty si stále prišiel, hej! Kde ti dali papiere na RD? Ty mongol! Dajte mu aj preklad. Pekný Šášek. Šášek, poď šmarám. Tu kto všetko kričí? Šajbou to ma zabijú. Hej, čo je to? To nie bol? Krásne dokázané, nie? Ja neviem. Nechala si to. Dobre, no. Dobre, nemohlo. Ja. Pekný rozhodcov tu máme na Slovensku, pekne. Taký rozhodcov. Ty kameru. Dotkne, je? Si neskutočný, co to za rozhodca. Čakám, ktorý sa dotkne. Sa opýtaj, že počúvaj to. Ktorý sa dotkne. Ktorý sa dotkne. Bombu ti dotaz na ksíka. Skončila sa druhá tretina druhej ligy seniorov medzi mužstvami Jaka Savinov a Arma Slován Delnica. Stav stretnutia po druhej tretine Savinov Delnica 4-1. Dovolte mi, aby som vás pozval na ďalšie domáce stretnutie, ktoré sa uskutoční o týždeň 17.12. o 17. hodine medzi